Chceme byť pripravení na nový školský rok, preto robíme všetky opatrenia, aby sme vytvorili bezpečné prostredie a minimalizovali možnosť zatvárania škôl. Aj kvôli tomu v predchádzajúcich mesiacoch sme zaočkovali viac ako 50 000 učiteľov. Momentálne pokračujeme ďalej, máme vytvorené jedno centrálne miesto v Bratislave a z toho centrálneho miesta budú vysielané týmy na základe žiadosti či už riaditeľov alebo zriaďovateľov do jednotlivých miest. Ja som veľmi rád, že už dnes v Partizánskom a následne potom v ďalších mestách bude môcť prísť tento tým. Dávam do pozornosti zriaďovateľom a riaditeľom, aby nás kontaktovali, ak majú záujem o takýto výjazdový tým, vie prísť priamo do mesta a priamo tam vieme zaočkovať či už zamestnancov škôl alebo jednotlivých záujemcov, aby naozaj ten september bol bezproblémový.